Touto cestou by som vás chcel pozvať na podujatie, ktoré sa uskutočňuje v Košiciach, v mojom rodnom meste. Sú to Rally Košice, ktoré sú tento víkend, kde sa ukážeme našim fanúšikom na domácich tratiach a dúfam, že sa nám im podarí pobaviť a urobíme nejaký dobrý výsledok. Takže po dlhej dobe je zase veľmi krásny slavnostný štart na našej, podľa mňa, najkrajšej hlavnej ulici na Slovensku. Je to veľmi príjemné byť zase medzi ľuďmi a v podstate tešíme sa zajtra na preteky. Takže máme za sebou dnešnú etapu Rally Košice. Prvé dve rýchlostné skúšky sme sa povozili veľmi dobre. Škoda ale, že v druhej etape nám začal vynechať motor, tak sme to museli nejakým spôsobom dostať do cieľa. Bolo to bez servisu. Mestský okruh sme sa snažili ísť pre divákov. Čas nebol zlý, trošku sme odlomili z kolesa na obrubníku, ale myslím si, že všetko super. Zajtra pokračujeme, vymenili sme poškodené veci a ideme ďalej. Košice bol strašne pekný a strašne náročný pretek. Ďakujeme, že sme mohli sa tohto preteku zúčastniť. Je to strašne namáhavé, sme unavení, zničení, šťastní. Ďakujem. Marek Pavelko a Matúš Olejko, Ford Fiesta, spolu súťažili na tratiach jubilujúcej